Kamaráti z Českej republiky vedeli, že sme s nimi. Že boj za budúcnosť našich národov je našim spoločným bojom. Pretože všetky národy Európy sú dnes systematicky ničené, vykorisťované, je na nich páchaná doslova genocída. Preto považujeme za veľmi dôležité, aby európske národy spolupracovali v boji proti diktatúre Bruselu. 1. máj je výročím, kedy sa naše štáty stali súčasťou novodobého žalára národov Európskej únie. Stratili sme našu samostatnosť, stratili sme možnosť rozhodovať sami o sebe, stali sme sa otrokmi bank, finančných skupín a pažravých kapitalistov, ktorí v skutočnosti Európsku úniu ovládajú. Pre týchto ľudí nie je dôležitá budúcnosť európskych národov, ale hlavne ich vlastný zisk. Európska únia nie je totiž vzájomnou hospodárskou pomocou európskych štátov, ale projekt kolonizácie, ktorý vedú imperialisti, ktorí chcú zničiť a zotročiť všetky národy sveta pre svoj zisk. Zisk je totiž ich bohom, zisk je ich zmyslom života, zisk je všetkým, po čom túžia. Pre zisk obetujú tisíce ľudí, ktorých dohnali sociálnym samovraždám, tisíce ľudí pracujú za minimálnu mzdu a nedokážu takmer uživiť svoje rodiny. Stali sme sa otrokmi a naše krajiny sú rozkradnuté, zadlžené a spustošené. Vstup do Európskej únie nám priniesol veľa zlého. Stratu suverenity, stratu slobody, okupáciu našich krajín, diktatúru, deštrukciu našej identity a kultúry. Mnoho ľudí argumentuje tým, že toto nám nepriniesla Európska únia. Ale áno, prinieslo nám to naše členstvo v Európskej únii, pretože tento totalitný štát otvoril cestu globalistom, ktorí sa nezastavia pred ničím. Niektorí sa možno čudujete, prečo som EÚ nazval štátom. Je to preto, pretože EÚ je vlastne štátom. Aj keď nie ešte oficiálne. Pretože Európska únia má vlastného prezidenta, má vlastnú vlajku, hymnu, parlament, ústavu, vlastné územie a obyvateľstvo. Preto kto si myslí, že žijeme v skutočne suverénnych štátoch, tak ten je skutočne naivný. Kto ale spôsobil, že sme teraz v tejto situácii? Spôsobili sme to azda my, občania? Každý asi teraz vie, ako ho narážam. Áno, sú to naši politici. Naši politici nás totiž doslova predali, odovzdali národy do rúk kapitalistom. To, čo spravili, je vlastizrada a všetci by mali byť za to súdení. Všetky vlády po novembri 1989 by mali byť súdené a potrestané za rozkradnutie našich krajín, za okrádanie občanov, za tie tisíce obetí sociálnych samovrážd, za ekonomicky zničené rodiny a za zákony, ktoré odsúhlasujú, ktoré ničia našu budúcnosť. Preto musíme v prvom rade odstrániť politikov, ktorí sa podielali na zločinoch proti našim národom. Politici, títo zradcovia a zapredanci sú si takí istí svojou mocou, že verejne rozprávajú o tom, že vstupom do Európskej únie sme stratili suverenitu a požadujú, aby sme sa jej vzdali ešte viac. Toto napríklad u nás vyhlásil náš premiér Robert Fico. Sú si istí, že sme tak ekonomicky zničení, že sa nezmôžeme na odpor. Ale ja vám poviem jedno. Pokiaľ sme tu my, národovci, odpor proti útlaku a zlodejstvám tu bude stále. Nacionalizmus je totiž odpoveďou na súčasné problémy. Pretože nacionalizmus to je súdržnosť, solidarita, je to sociálna spravodlivosť a ukončenie vlády kapitalistov a globalistov. Súčasná kríza je umelo vytvorená na to, aby nás mohli ešte viac zadlžiť, ešte viac otročiť. Páni z Bruselu si ešte viac chcú upevniť svoju totalitnú moc. Rátajú s tým, že sme hlupáci a že necháme po sebe šliapať. Sme naozaj hlupáci? Nie, to naozaj nie sme, pretože ak by sme boli hlupákmi, nestále by sme dnes tu. Politici a médiá nás presvedčajú, že ak by sme vystúpili z Európskej únie, neprežili by sme, pretože kapitál majú v rukách oligarchovia a politici.
Áno, majú finančný kapitál, majú moc a majetky, ale nemajú to, čo máme my. My totiž máme ten najcennejší a jediný skutočný kapitál, ktorý oni nikdy nebudú mať. Preto nás potrebujú na to, aby mali čo najväčší zisk. A tým kapitálom je práca. Oni vlastnia peniaze, no peniaze v skutočnosti nemajú hodnotu. Jediné, čo má skutočnú hodnotu, je práca. My chceme len jedno. Chceme slušne žiť, chceme, aby naše národy boli slobodné a samostatné, aby každý národ hospodáril tak, ako uzná za vhodné vo svojom vlastnom samostatnom národnom štáte. Akútnosť potreby revolúcie sa nám dnes ukazuje naplno. Národy Európy sa búria proti útlaku pažravých imperialistov. Revolúcia je jediným riešením, pretože nemôžeme kozmeticky upravovať tento systém, ktorý už je vo svojom základe zlý a nespravodlivý. Tento protiľudský systém, ktorý sa nazýva kapitalizmus, musí byť nahradený novým, spravodlivým systémom, v ktorom budú národy sveta slobodné. Národy Európy sa musia spojiť, aby viedli spoločnú revolúciu za lepšiu Európu bez diktatúry Bruselu. Aby sme mohli spoločne vytvoriť Európu hrdú a silnú, Európu suverénnych samostatných národných štátov. Preto rozmýšľajme, čo je pre nás dôležité a začneme Českú revolúciu, začneme Slovenskú revolúciu a v konečnom dôsledku začneme revolúciu európsku. Ďakujem.